Veľa ľudí si myslí, že problém na aute vyrieši výmena dielov. Realita je však často úplne iná. Dnes sa čoraz častejšie stretávam s prípadmi, kde klient zaplatil tisíce eur za opravy, no skutočný problém vozidla nebol správne určený. Práve preto vzniká potreba nezávislého technického pohľadu. Nezávislý servisný konzultant nepôsobí ako klasický servis. Jeho úlohou je analyzovať problém, skontrolovať logiku oprav, posúdiť technický stav vozidla a pomôcť klientovi správne sa rozhodnúť. Klient často potrebuje vedieť, či navrhovaná oprava dáva technický zmysel, či boli použité správne diely, či fakturácia zodpoveda vykonanej práci, alebo či sa problém nehľadá nesprávnym smerom. Aj bez fyzickej prítomnosti pri vozidle je možné v mnohých prípadoch analyzovať dokumentáciu, fotografie, diagnostické výpisy a priebeh oprav a klienta správne nasmerovať. Cieľom nie je predávať drahé opravy. Cieľom je pomôcť klientovi pochopiť skutočný technický problém vozidla.